Východná časť Slovenska je pre nás stredoslovákov väčšinou ďaleký východ. Napriek tomu ma ich menej známe pohoria priťahujú a rada ich poznávam. Navštevujeme ich však vždy v rámci viacdňového pobytu v danej lokalite. Tento raz som vybrala pohorie na hranici Spiša a Šariša Branisko. Za miesto pobytu padla voľba na Spišské podhradie. Cesta tam verejnou dopravou nám trvala 7 hodín, takže na zvyšok dňa mohol byť už len krátky výlet. Ubytovali sme sa v príjemnom penzióne Chalúbka a ihneď vyrazili na túru priamo od penziónu. Keďže naše spoločníčky to tu veľmi nepoznajú, rozhodli sme sa previesť ich cez dreveník. Spišský hrad a kultúrne pamiatky jeho okolia sú zapísané v zozname svetového dedičstva UNESCO, ale tak, ako k viacerým na Slovensku, štát sa o ich prístupnosť nestará. Prírodným bohatstvom je tu travertín z najrozsiahlejšieho travertínového územia s krasovou morfológiou na Slovensku. Jeho súčasťou je dreveník. Smerujeme k nemu cez Zlatú brázdu. Je to nenápadná travertínová kopa, ktorá vznikla dodatočne po zániku hlavných výverov vody vďaka malému prameňu krasovej vody. Aj tu sa pokúšali vyťažiť a tak ju od roku 1990 chránia ako prírodnú pamiatku. Privlastnila si ju zverina. Aj teraz pozerajú. Smerujeme k juhozápadnému okraju dreveníka a užívame si slnečný deň babieho leta. Okraj najstaršej travertínovej kopy zvetráva a na svahu sa gravitačne zosúva. V puklinách sa vytvorili početné jaskyne. Vanie z nich ľadový vzduch. Ja teraz, ja som tam nechcela šlapať, keď tam ste. Ale som sa vrátila, šla som ich pohodiť za obcom dole, ale už kapite, kde to tam pohodiť. Je to priepasť. Puklinové jaskyne sú vysoké a pomerne široké. Vyzerajú však hrozivo. Čo nevidno? Že bude tu za do... Aj tu je iná, tu je jaká dňurka vpravo. A tam je pavúči. Stoj, stojala v dňurke. Úsmev. No, nepravé. Najznámejšia je tu ľadová jaskyňa na dreveníku. Ako v tomto. Ježiš, to je to nádherné, kočky, to sa oplatí. To sú všade na skaly pod vami, skaly nad vami, skaly vedľa vás. Ha, to je krásne.
A ty máme krásné osvětlení. Tam to. Tak je to úžasné, když ty to vykupně na ten kruštík modrý a ty stromíky. Toto je krása. Ale nevadí. Potřebujeme, tuto ti lupko ukážu. Takže jasnýka. Ty děre. Čertovej lepšej. Na stěnách lomov sa vytvorili aj nátěkové sintre. Toto je riadný kremeníko. Nádhera. To je krása. A pozri tu. Není živý? Tak už si pozri, tam jsou aj tyto. Pozri, Lako. Ozaj, a já nemám baterku. Tak chceš povedať. To je nádhera. Je to pěrík. Jeden. Jeden zatím. Pozri, jaký komín. A šuho dole. Proces deštrukcie travertínu a tvorba druhotných krasových javov neustáva. Ještě si je tam chvíločku. Sú tu aj živé sintre. Dobre, idem ešte ruku toto kusok dolu. Pod sutinami na dne sa skrýva celoročný ľad a v jaskyni je skutočne ľadovo. Napriek zlomovému charakteru jaskyne pôsobí majestátne. Skoro, naštěstí. Horné otvory jaskyně jsou ukryté hustým porastom. Kedysi tady to viedol aj turistický chodník. Na ručku nestupím. Dnes je tu evidovaných okolo 30 jaskyň a priepastí. Divokosť oblasti dokumentujú aj niektoré prepadliská. Jsou vlastně vrstvy. To je jak kdyby to někdo vyžíral. Co to je, taká čapica? Vzniklo tu aj skalné mesto nazvané Peklo. Tu si dáme kávu. Dobrá. Borovice, a je to jako... Doslova priepasti pod nami. Jak je to rozpukané celá skala. Teď je zotrvaněné. Z okraja jsou pekné výhľady. A keď se pozriem trošku bokom, aj Tatry. Aj Tatry, no. No, je nervy, až mi to sami odprvrát. Tak je zriadný. Peklo je populárna lezecká oblasť, vďaka ktorej sú dostupné aj rokliny skalného mesta. Ozvláštnené krasovými javmi. No. Začí. Ja tu nepredvedieš, brat. Nie. Ulice skalného mesta sú hlboké
a stěsňujúce. To jsem mě považoval za jaskyňu. Výstup skalnou rozsadinou je ještě náročnější jako zostup. Nedaleko je hlboká priepasť a veľká jaskyňa. Stačí mi povedať. Stačí takto, áno. Už to prírodu ináč ochranajky, ťažké. Zničí, ale na vývoľ záberto. Presunieme sa na východnú stranu Dreveníka, kde je najznámejšie skalné mesto nazvané Kamenný raj. Kedysi bývalo menej zarastené, pôsobilo povznášajúco. Je to najpopulárnejšia lezecká oblasť tohto kraja. Kamennému raju vládne veľký mních. Malý mních. Dreveník bol už v roku 1953 vyhlásený za národnú prírodnú rezerváciu. Aj vďaka tomu nechutne zarastá. Krátky výlet na prírodný klenot spišských travertínov bol objavný a doslova zážitkový. Stihli sme ho ešte pred západom slnka. Dobre, tak si to dáme. Zaslúžené.